Poznáš Dunajské vlny? Ak nie, tak dnes si spolu tento parádny koláčik pripravíme, pretože je jednoduchý, rýchly, s vláčnym cestom, lahodným krémom, višňami a čokoládou. Základ tvorí trené cesto, ktoré je obohatené o dávku kaká a tiež višne, ktoré mu dodávajú extra šťavnatosť. Vďaka maslu však zostáva cesto vláčne aj niekoľko dní, ale garantujem ti, že tak dlho u teba tento koláč nevydrží. No a bezlepkovosť a skvelý výsledok nám zabezpečuje overený Liana Cake Mix. Cesto potrieme lahodným krémom, ktorého základ tvorí zlatý krém od Liany, doplníme ho mascarpone a preto má delikátnu krémovú konzistenciu. Na vrchu samozrejme nesmie chýbať parádna čokoládová poleva z kvalitnej čokolády. Ja som koláč pripravil v okrúhlej forme s priemerom 24 cm. Podrobný recept spolu so všetkými surovinami nájdeš v popise videa. Tak neváhaj a pusti sa do receptu a môže sa nechať unášať lahodnou chuťou dunajských vln. A je teda skutočne jedno, na čom sa plavíš. Dobrú chuť.